OK, zdravím vás, dámy a páni, dnes máme tradičné videjko o sneak peeku. Dnes máme také kratšie videjko, prečo povieme o sneak peekoch, teda ako už vedieť z názvu, o balance changes, ktoré zatiaľ vieme a ktoré by teda mali prísť. Ešte predtým, ako povieme na to video, by som bol rád za odber hashtag road na 6 subs. Bol by som rád, keby sme to dali do konca roka, takže za každé zdieľanie, like aj odber, budem rád. No a už to nejak neokecavajme a poďme rovno na to. Ešte predtým, aby som chcel dodať, čo som včera v Brawl Talku trošku zapovedal, týka sa teda Bounty a Game Grabu. Je to tiež taká balance update changes, pretože to dosť zmení hru. No to je vlastne to, že ak sme mali, teda budeme mať v Bounty ponovom takú tú modrú hviezdu na začiatku, tak tu keď vlastne získate a na konci napríklad, ak sa skončí vlastne hra a je napríklad 30-30 na hviezdi, tak to získal tú modrú hviezdu, tak vlastne automaticky vyhráva, takže už vlastne v Bounty nebude žiadna remiza, čo si myslím, že je aj trošku dobre a budú sa aj teraz ľudia už byť o tú prvú hviezdu. No ako druhá vec, tá sa týka gamegrabu a to je to vlastne, že ak sa neviem, tak maximum gamegrabov, gemov, ktoré môžu vyjsť, je myslím, že 25. Asi keď ich nikto nezačne zbierať, viem, že ja som to už raz skúšal, tak vlastne po 15 minút, tak sa to začne odpočítavať, aj keď nikto nemá tie gemy a bude to draw. Ale ponovom, keď vidím vlastne ten posledný 25. gem, tak vlastne do 30 sekúnd sa skončí hra a nebude mať teda tých 15 minút sa bude čakať. Ale hneď od posledného gemu prejde 30 sekúnd a tá hra sa skončí buď draw, alebo kto tie gemy pozbiera. Takže to je taká tiež dosť výrazná zmena. OK, takže toto už nebudem nejak ďalej zdržovať. Sú teda, mám tu 10 buffov a teda nerfov na nejakých brawlerov, ktoré sú zatiaľ vyčítané, iba dalo by sa povedať z Brawl Talku, ale môžu tam ešte nejaké pribudnúť, alebo niektoré môžu byť trošku viac buffnuté alebo nerfnuté, takže je to iba ako keby tak viac približne urobené. No ja už to nebudem nejak okecávať a poďme rovno na to. Frank dostane buff v podobe svojho života z 8960 na 9800. Geo dostane taktiež buff zo svojich životok zo 4760 na 5040, čo je myslím si dosť výrazný buff. Buff dostane aj Jesse v podobe damage z 1176 na 1288. Ako ďalšie dostane buff na damage aj Merpy, a to konkrétne z 980 na 1064. Rikovi sa zvýšia HP z 3640 na 3920, čo je tiež celkom dobrý buff. Nerf by mal dostať Brock v podobe životok a to z 3640 na 3360. No a ešte teda Brock by mal dostať nerf aj na damage z jednej strely z 1540 na 1456. A ja osobne by som mu ešte dal aj nerf na ten jeho druhý gun, pretože ten je neskutočne OP. No ako predposledného brawlera tu mám Nitu, ktorá dostane v damage buff a to z 1120 na 1232. No a taktiež by mal dostať buff na svoju prvú star power healovaciu z 500 na 800, čo si myslím, že je naozaj dosť. No a ako posledná tu mám buff na Coltov damage z jednej strely zo 448, bude brať 504. OK, takže to boli úplne všetkých 10 buffov plus vlastne nejaké tie nerfy na brawlerov, ktoré by mali prísť tento update. Nie je to všetko 100%, niečo môže mať menší buff, niečo verší nerf, niečo ani by nemuselo prísť, niečo sa môže pridať, pretože je to tak viac menej prečítané z Brawl Talku a predpokladané, čo by mohlo dostať nerf alebo buff. No a taktiež chcem dodať z Lexovho videa, tu na vidíte, že vlastne ktorý deň, čo dostaneme ako free gift, ale čo je najdôležitejšie, že to tu Brawler free, Brawlera Edgar, my sa mali dostať teda 19.12, teda asi to je nejaký 7. či nejaký 8. gift, ak sa nemýlim, no každopádne bude to top. A ja by som sa teraz presunul rovno na záver videjka, ja ti ďakujem, že si ho dopozeral do konca, budem rád za každý like, odber, zdieľanie, vidíme sa zajtra, už vám chcem povedať, kedy predpokladám, že bude update, mám tu ešte nejaké tie novinky, voice lines, tu mám Edgar a Byron, takže sa máte na čo určite tešiť, no a zatiaľ sa teda majte a čaute.